krokodýlko, kdo má nejkrásnější make-up na celém světě? Určitě já, veď jsem nádherná. Hned to zjistíme. Čo? Ona? To nemůže být pravda. Veď já mám nejkrásnější make-up na celém světě. Služka! Okamžite pôjdeš za Snehulienkou a povieš jej, aby do jedného dňa si zmazala svoj make-up. Ináč budeš o hlavu kriačia. Dobre. Ona? To jak mohla byť ona? Kto tu za mnou prišiel? Aj princ môj, čo si mi priniesol? Ahoj moja milá Snehulienka, to co ti prinieslo Pink Bull? Ďakujem. Ja mám svoje kráľovské povinnosti. Už radšej choď, dnes som ešte celkom doma. Jasné, čau. Neumienka, rýchlo, poďteš a bude. Kráľovna odmaluje. Čože, ja si mala tak kápeš? Počkej, musím rozmýšľať rozumne. To najcennejšie. Moje veci. Všetko mi to padá. Neviem kam a kde. Zasieš? Koľko si to napísala? Veď sa prežereš. Zrána, mňa dva žiadky. Milá, dajte PCP, lúpna tieto značky. Však to iba oslepuje oči ten PCP, čo to je. Už ma zabijú. To tiež, preto si preto. Budeš mať tvoj výkladu z tých písmenov. Celé tvoj časie. A ty sa spíšu, jo, byť pekné. Pohri, kde sa bolo. Skávaj! Skávaj, zima! Kde má tej make-up?
Teraz ji pěkně odmalujeme. Už nebude taká krásná, jako bývala. Haló? Je tu někdo? Já nemám make-up. Kde je? Bez make-upu jsem úplně ztracená. Tu si, moja milá, a konečně jsem tě našel. Nepozeraj se na mě, nemůžeš. A proč nemůžeš? Make-up. Ukáž, ukáž, však si ještě krajší, jak si bola. Vieš, bola tu macucha. Uspala ma a odličila. Neviem, čo mám teraz robiť. Poďakuj, iné. To je princ. A s kým si tu? Dobře, to si tu. To som ja, Serulienka. O, čo ti to stalo? Veď si iná. Ja viem, nemám make-up. Ale veď make-up je škodlivý, z toho sú samé vyrážky. Ale ja ti to svedčím. Ďakujem. A ja si myslím. Make-up je predsa ešte horší ako zlá kráľovná. Je veľmi zlý. Ja ukončím túto debatu, pozývam vás všetkých do zámku na večeru kráľovskú. Sa nepýtaj, koľko bude jedla. Jupi! Je! Yeah. Jupi! Super! A má odhadlo, určite sa všetko tešíme. Poučenie z tohto filmíku. Make-up netreba. Prirodzená krása je super. Make-up.